Píšem vlastný príbeh. Každý deň je výbeh. G-H-I, myšlienky jak let. J-K-L, hľadám svoj svet. M-N-O, dni letia rýchlo. P-C-U, arbíš nie je isté vždy. S-T-U, krok za krokom príď. V, ich život nie je sprečí. Ísť je koniec, nevňový štart. Z pár písmen vznikne celý art. Slova tvoria sny, slova tvoria hlas. Jedno písmeno vie zmeniť celý čas. A píšem pár do noci. Beat mi dáva na oci. Celé trvanie, že z malých znakov vznikne veľký príbeh. Písmená lietajú vzduchom jak dážď. Každé nesie niečo, čo chceš nájsť. Od prvého slova až po posledný track všetko začína tam, kde napíšeš znak. Až raz dopíšem posledný verš. Ostanú písmená, čo niesli ten smer. 26 znakov, milión ciest. Obyčajne abecedy vznikne celý vesmír.